Jo, čaute všetci u mojho nového videa a dneska tu mám ďalšiu reakciu alebo staviačku. Prepáčte, že som dlho netočil video, troška som rozmýšľal aj nad tými videami, ale ja to nejdem obkecávať, dajte odber a like a ideme na to. Takže máme túto Spidermana dneska, toto Lego, tak som sa veľmi tešil a som zvedavý, čo z toho vznikne a ako to bude vypadať. Takže ja už som si to akosi otvoril. Či jo? Vidíte. Tu mám pavučinky a tu mám plánik. Takže poďme na to. Najprv by som si mal otvoriť určite prvé vrecko, takže idem na prvé vrecko. Keď si otvorím. Dáme prvý komponent. Ozaj, určite vidia aj recenzia, kde budeme natáčať Lego sám doma. Takže sa určite môžete tešiť. Ak by ste chceli, tak možno vidieť aj na tomto kanáli nejaké herné videjko. Ak by sme dosiahli tak 20 odberateľov. White Ender Denger, tak hľadám tu jeden komponent. A paráda, našiel som ho. Ale samozrejme, keby ste chceli ďalšie takéto videjka na mojom kanáli, že stávam Lego, tak určite ich tu bude aj veľa. To môžete akože vedieť. Pretože Lego je môj proste život, idem si za celé detstvo. Veľmi ma to baví a vidia aj recenzia o sám doma Lego, ktoré som dostal na Vianoce. Kde vám poukazujem celý ten interiér, ako to tam vyzerá. Možno niektorí viete, ako to tam aj vyzerá. Ja som si to preto prijal na Vianoce, pretože sa mi veľmi ten set ľúbil a že by bola proste sranda. Ak som ešte na tom druhom kanáli slúbil, na ktorý už samozrejme nenatáčam, tak určite možno vyjde videjko, ako si budeme dávať reakciu na deti, ktoré dostali zlé darčeky. Hej, ja viem, nie je to kopírácia, lebo chcem aj také videjko vydať. Takže určite by som to mohol vydať aj na budúce Vianoce, alebo možno ešte tieto Vianoce. Tak by ste mohli aj napísať do komentov dole, že čo ste dostali pod stromček, alebo že čo by ste si aj prijali pod stromček. Takže tak. Teraz ideme na ďalšiu paličku. Proste to isté, a tu mám takto paličníky pekné. Čo? Som to pozbieral. Pokud chceš tady. Ale som fakt zvedavý, že jak to bude vypadať. Úplne sa teším na ten finál, to vám musím akože povedať. Veľmi rád stávam Lego. Nie je to hračka, môže to byť aj životný štýl, takže pamätajte na moje slova. Škoda, že som to nedal na streamy, ale ja streamovať hneď nebudem. Hovorím vám ešte jednu radu, že nestreamujte hneď na začiatku ako môj kamoš, ale mne je to úplne že jedno. Nech si ide to, čo chce. Nie? Žite si svoj život, ak chcete. Nie je to úplne že jedno. Ale prosím vás, nevykrádajte obchody. Potom, keď budem starší, tak by som vám mohol povedať aj vaše moje bandické príbehy. Nie sú bandické, ale proste moje poznámky najjedinejšie, čo som dostal v škole. A nekopírujem vôbec, hej. Proste veľmi rád by som sa podelil. Už začínam aj vedieť, čo to docela je. Pozrite, čo som si postavil, už aj túto motorku, čo som dostal na Mikuláša. Už sa to začína rysovať. Čo je veľmi super. Parádička. Už idem na to logo aj. Už sa úplne teším, lebo už sa nám tu začína úplne rysovať. A našťastie veľmi som rád, že tu nie sú nálepky aj.
A teraz tam vložím a úplne sa to vypadá. Pozrite, celé kráse je to, už sa normálne teším, kedy to postavím. Krasota. Krasota. Môj content proste musí vstúpať. Keby ste chceli vedieť, prečo som vymazal videa. To je akože veľký otáznik. Neľúbili sa mi, tak som ich vymazal. Chcel som sa troška zmeniť. Nie, to takto nemôže byť. Tieto videá budú určite lepšie. A to aj budú. Budu hovoriť takže takže. Tak. Teraz to tam krásne spojím úplne Flister Slick. A spojil som to tam krásne. Máme nohu. To spojíme. Oho, to je úplne jak Transformery. Tak, toto máme. Tak ideme na ďalší balónik. To vypadá jak balón. Mi to niečo pripomína. Paráda. Takže už som urobil čistú nohu. Kámo, ale nevedel som, že to bude väčšie ako moja hlava. Čo? Chce to Freddy Fazbear? Tí ľudia otupí bijajú. Takže tak. Toto sa mi raz stalo s členkom. Pozrite, ja som bežal a zrazu je bez hlavy, takže by ho nič nemalo boleť. Čo? Si robíš srandu? A si v pořádku? Má aj ruky. To mi niečo pripomína. Činka. Komediant. Paráda a už len hlava. To je také štýlové, to som vôbec nečakal. Ty kokos, to je namakané. Teraz vypadá. Kde sme už? A za chvíľku to bude Paráda, Spider-Man je postavený. A ešte sem dám tieto pavučiny. Tak paráda, mám to. Dajte si pozor, inak vás napadne. Takže Spidermana už máme. Ja dúfam, že sa vám videjko ľúbilo. Nezabudnite zanechať like a odber. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau!